Jazdíš pomaly? Jazdíš rýchlo? Rád cestuješ? Máš štýl? Motozem. Všetko pre motorkárov na jednom mieste. Čaute motorajdáci, pozdravujem vás z tohto videa. Dneska sa pozrieme na takú zaujímavú vecičku. Viacerí z vás ste sa ma pýtali, či už osobne, alebo niektorí ste písali teda aj správu, čo by som si vybral, keby som si mohol vybrať z nových motoriek v prípade, že by som sa rozhodoval, že som začínajúci jazdec medzi Hondou CB500X a novým Transalpom. My sme vám toto chceli zodpovedať, tak sme požiadali importéra týchto motocyklov a zapožičali sme si na týždeň aj novú CB500X k Transalpu a trošku sme sa povozili, aby sme to mali takto z prvej ruky a mohli vám túto otázku zodpovedať. Obe mašinky sú skvelé, namierené na začínajúceho jazdca. CB500X je známa tým, že je vlastne presne ušitá na mieru vodičákov typu A2, pretože jej motor má presný výkon 35 kW. Aj pre začínajúceho jazdca stále je možnosť zvoliť si aj Transalpa. Ten má síce výkon v štandarde oveľa vyšší, ktorý prekračuje túto hodnotu, ale aj on sa dá objednať v 35 kW verzii, takže stále je v hre. Obidve motorky sú ľahké, sú známe nízkou hmotnosťou a veľmi dobrou ovládateľnosťou a začnem porovnaním posedu. Ak si môžete všimnúť, veľmi taký pohodlný, vzpriamený, jednoduchý posed. CBčka má určite nižšie sedadlo a napriek tomu, že Transalp rozhodne teda nie je ťažká motorka, tak CB500X sa citeľne ovláda trošičku ľahšie. Keď prejdem k Transalpu, ten posed môžete si všimnúť, už to sedadlo je trošičku vyššie, už som viacej na tých špičkách, ale stále to není z nejakých tých najvyšších cestovných endúr. Tá hmotnosť Transalpu je veľmi, veľmi dobrá, takže možno pre vyššieho jazdca nebude ani Transalp problémom na začiatok. CB500X má radový dvojválec 500 kubíkov a ten výkon 35 koní, čo je niečo málo nad 40 koní. Transalp samozrejme 92 koní v tej plnej verzii. My sme nemali možnosť vyskúšať vlastne tú škrtenú 35 kW verziu, takže v tomto smere budem hovoriť viac menej len tak teoreticky. Myslím si, že keď sa tento väčší motor ale uškrtí na tých 35 kW, stále bude disponovať väčším krútiacim momentom a môže mať tým pádom viacej sily pri väčšom zaťažení, napríklad batožinou, dvomi jazdcami a podobne. To môže byť nejakou tou výhodou. Čo sa týka CBčky, ja som na nej absolvoval veľa kilometrov už v minulosti, možno ste videli video Krížom krážom Slovensko, keď som pobehal všetky tie body, to video si kľudne pozrite a nájdete fakt vyčerpávajúcu reportáž 500-ky. Stále je to motorka, ktorá bezproblémovo zvláda aj jazdu vo dvojici, ktorá bezproblémovo zvláda diaľničné kilometre a pre začínajúceho mladého jazdca, alebo aj teda dvojicu, je to stále podľa mňa motorka, s ktorou sa bez problémov môžete vydať aj na nejakú tú dovolenku, do Chorvátska, niekam na Balkán a podobne. Transalp je určite v tomto smere trošku dospelejší a vravím, že asi aj výkonnejší a môže mať lepšiu dynamiku pri nejakých tých zrychľovacích manévroch, obiehaniach a podobne. Jednoducho poviem, že väčšiu výkonovú rezervu. Ďalšími veľkými rozdielmi medzi nimi, keď sa na nich pozriete, je samozrejme podvozok. CBčka je na viac akože by cestne orientovaná, takže máme tu 19-ku, 17-ku a kolesa z ľahkých zliatín. Ten podvozok je orientovaný viacej na cestu. Dá sa aj s CBčkou vybehnúť nejaký terén, bez problémov takéto šotolinky, akých máme aj u nás kopu, ale napríklad na tom Balkáne nebudeš limitovaný. A keď si nájdeš nejaké pekné miestečko, odbočíš z asfaltky, stále sa tam s tou CBčkou môžeš dostať. Tu, čo sa týka podvozku, Transalp je viacej postavený ako enduro. Velikánskou výhodou sú vyššie zdvihy, ktoré tu máme 200 a 190. A samozrejme kolesa 21 a 18. To sú rozmery, ktoré umožňujú aj obuť nejaké ostrejšie pneumatiky do terénu, neskôr, keby si chcel vyskúšať.
A ako som v mojom teste spomínal, Transalp ma, čo sa týka podvozku, veľmi príjemne v tom teréne prekvapil, že je to motorka, ktorá zvláda aj takú ostrejšiu jazdu v teréne a ten podvozok som extrémne nenachytal nejako na hručkách. Takže ten ďalší rozdiel okrem výkonovej rezervy je určite vo väčšom offroadovom potenciále Transalpa. Samotná CBčka má ale aj nejaké tie výhody. Tou najväčšou je spotreba. Tá motorečka je schopná jazdiť za 4 litre, dokonca aj pod 4 litre, 3,8, 3,5. Záleží to samozrejme od štýlu jazdy. Transalp takisto je so spotrebou veľmi dobré. Počas tých viac ako 3000 km, ktorých som nabehal, tu mám dlhodobý priemer 4,9, takže takisto zaujímavé číslo, ale myslím si, že medzi nimi pri porovnateľnej jazde bude vždycky nejaký ten rozdiel, minimálne pol litra, možno 8 deci v neprospech teda Transalpu, takže aj toto môže byť nejakým tým kritériom, keď sa budeš rozhodovať. No a postupne sa prepracujeme ešte k tomu najdôležitejšiemu rozdielu a to je samozrejme cena. Obe motorky prichádzajú podľa mňa s veľmi, veľmi zaujímavou cenovkou. Každopádne ten rozdiel je pomerne veľký. CB500X aktuálne stojí 6600 eur a Transalp má podľa mňa zaujímavú cenovku, ale tá cena je bez 10 eur 10 000. Ten rozdiel medzi tým je teda skoro tretina, nejakých 3300 eur a to je naozaj zaujímavý peniaz, ktorý bude asi najviac rozhodovať o tomto. Osobne si myslím, keby som bol teda začiatočník a mal by som iba vodičák A2, asi by som si zvolil CB500X a hneď vám poviem prečo. V prvom rade je to samozrejme tá cena. V druhom rade je to to, že keď potrebujem zbierať tie jazdecké skúsenosti, tak CBčka predsa len je trošku jednoduchšia, ľahšia na ovládanie. Zároveň môžem na nej stráviť jednu sezónu alebo dve a zároveň si môžem potom upgradeovať vodičák a tým pádom, keďže CBčky si vynikajúco držia cenu aj ako jazdenky, tak s minimálnou stratou môžem tú motorku predať a neskôr sa rozhodnúť pre niečo väčšie a nebudem už možno limitovaný tými 30 kW, 35 a môžem presedlať na Transalpa už v plnom výkone. Toto je taký scenár, ktorý by som určite každému začiatočníkovi ja akože odporúčal. Samozrejme, pokiaľ už mám veľký vodičák, to rozhodovanie by bolo trošku iné, tie misky váh by sa posunuli v prospech samozrejme Transalpa. Záleží to samozrejme aj od toho, že či mám ten cenový rozdiel, ktorý je výrazný. Je treba povedať, že za tých 3300 eur si vieš kúpiť kompletnú výbavu, aj pre seba, možno aj pre spolujazdkyňu, kvalitné oblečenie, prilby, ak to nemáš. A jednoducho je dôležité mať aj toto, takže to je ten cenový rozdiel. Na druhej strane, ak tá cena ma až tak nelimituje, tak Transalp môže byť motorka, ktorá je vyslovene aj výkonovo, by som povedal, dospelácka, aj tými rozmermi. A môže to byť motorka, ktorá nebude len nejakým prechodným mostíkom na ceste vyšším kubatúram. Je to síce 750, ale výkonovo, bezproblémovo zapadá do konkurencie 800 až 1000 kubikových strojov od konkurencie. A myslím si, že ak máš jasno v tom, čo chceš a že chceš cestovné enduro a jazdiť turistiku a vravím, že ten vodičák už pre teba nie je problémom, tak by to mohla byť dobrá investícia. Treba ale povedať, že Transalp je úplná novinka a takisto je ich v podstate nedostatok. Na našom trhu prišli len teraz prvé kusy a myslím si, že je vysoká pravdepodobnosť, že už tohto roku Transalpa nezoženieš. Môžeš skúšiť šťastie u niektorého z dealerov Hondy, ale jednoducho o Transalpa je veľký záujem. Mnohí ľudia vlastne ešte na jeseň minulého roku, keď bol predstavený, vyplatili zálohy a títo ľudia sú vlastne prví majitelia Transalpov vôbec na Slovensku. A nie som si istý, či tohto roku, možno v úplnom konci závery sezóny, prídu nejaké ďalšie dostupné kusy na predaj. Čiže v tomto kontexte doby terajšej to môže byť aj tak, že môžeš sa rozhodovať ako chceš, ale ak chceš tohto roku jazdiť, tak či onak budeš musieť presedlať napríklad na 500-ku. Ako vravím, 500-ka je podľa mňa ideálna na to zbieranie tých prvých skúseností, nemusí to byť zlá voľba, môžeš sa rozjazdiť, môžeš získať všetky potrebné skúsenosti. Menší výkon podľa mňa dáva jazdcovi väčšiu možnosť sa naučiť, pracovať s prevodovkou, radiť a využívať ten potenciál. Samozrejme, ľahšia ovládateľnosť, nižšie sedadlo ti môže pomôcť pri nejakých tých krízovkách, napríklad pri zastavovaní na takomto, povedzme, šmiklavejšom povrhu na kraji krajnice, keď jednoducho máš lepšie dočiahneš tými nohami
Takže môže to byť veľmi dobrá lekcia pre toho začínajúceho jazdca. Možno sa zdá, že ten cenový rozdiel je veľký, ale tuto budem trošku advokátom. Čo sa týka Transalpa, je treba povedať, že tá motorka má oveľa lepšiu a pokročilejšiu výbavu. CB500 má základnú prístrojovku a vlastne jediným takým elektronickým systémom je tam systém ABS. Transalp je na tom oveľa lepšie, má plne farebnú prístrojovku, má jazdné režimy, konfigurovateľné jazdné režimy, má trakčnú kontrolu, má ABS-ko, ktoré dokáže jazdiť v on-roadovom aj off-roadovom režime. Navyše aj trakčná kontrola, aj ten systém ABS sa dá vypnúť a potom sa Transalp vlastne mení, ako som spomínal, na veľmi schopnú motorku aj v teréne, aj by som povedal na takú trošku športovejšiu jazdu. Takže ten rozdiel sa môže zdať vysoký, ale samozrejme je to, povedal by som úplne, že dospelá motorka. Toľko teda odo mňa pre toto krátke video, dúfam, že som vám ho zodpovedal. Výber novej motorky je vždycky veľkým rebusom pre vás, ja to plne chápem. Nie je to úplne málo peňazí, ktoré treba investovať a treba sa dobre rozhodnúť. Ja preferujem tú cestu toho, ktorú som teraz aj spomínal, toho postupného presedlávania z menších kubatúr na väčšie. Ako vravím, 500 má veľkú výhodu v tom, že ju kúpiš za dobré peniaze a následne aj predáš za dobré peniaze. Takže v tomto smere by som ako začínajúci jazdec rozhodne išiel týmto smerom. Dúfam, že sa mi teda podarilo zodpovedať túto ťažkú otázku pre vás. Každopádne vám prajem šťastný výber pri vašej prvej, povedzme, že väčšej motorke, pri prvej motorke s vašim čerstvým vodičákom typu A2. No a ako vždycky ďakujem za to, že ste dosledovali toto video až sem. Pozdravujem vás, no a vidíme sa na cestách a pri ďalších videách. Majte sa pekne, pozdravia Zavia. Čauko!